Prezident Andrej Kiska v rozhovore pre Opäť minút 12. Pripomínam, že sme ho nakrúcali ešte vo štvrtok predpoludním. A teraz ďalší hostia, predseda parlamentu, predseda SNS Andrej Danko. Vítajte, pekný deň. Pekný deň, ďakujem. A predseda SAS, europoslanec Richard Sulík. Vítajte, pekný deň aj vám. Dobrý deň, prajem. Páni, začnem rovnakou otázkou ako v prípade prezidenta. Poďme sa porozprávať najskôr o tom, aká je atmosféra na Slovensku z vášho pohľadu na konci tohto roka. Pán Danko. Tak v prvom rade asi nebudeme ďaleko od pravdy, tak ako všetci vnímame bežný život, že atmosféra napriek tomu, že je predvianočné obdobie, nie je v každej oblasti dobrá. Ja by som však chcel povedať, že dochádza k zmene správania štátu a k výmene politickej garnitúry, pretože naučili sme sa byť veľmi depresívni, nevraživí na seba, za všetkým vidieť zlo a zabudli sme na jednu vec, že to potom ničí celkovo fungujúci štát, ničí to naše vzťahy. Všetko vnímame negativisticky a myslím, že sa to prenáša aj do tej obľuby potom tých extrémistických síl alebo neštandardných subjektov. Ja by som povedal tak, že ja sa hlasím k tej novej generácii politikov aj vzhľadom na svoj vek aj pôsobenie a snažím sa robiť s najlepším vedomím, svedomím to, čo som našim voličom slúbil. Ale nie som zastanca toho, aby sa stále len kritizovalo a robilo zle. Ja vám uvediem konkrétny príklad. Otvorím včera noviny, kedy sa nám naozaj podarilo bez akýchkoľvek nárokov urobiť tie vianočné bratislavské trhy a konštatovanie, nikto tam nechodí samé zle. Bolo pre mňa balzanom na dušu včera vidieť plné nádvoria. Prichádza potom aj na mňa ako človeka taká depresia, že kde je vlastne hranica toho, čo robiť, ako bojovať s tým zlom a s tým negativizmom, ktoré naozaj cítime v niektorých médiách, kde všetko je len zlé. Potom sú tam liblingy, ktorých proste títo novinári milujú a čokoľvek urobíte je zlo. Myslím si, že naozaj tá situácia v regiónoch je veľmi zlá. Myslím si, že musíme robiť všetko preto, aby sme ľuďom pomohli zvýšením miest, tak ako bolo povedané, ekonomika štátu je dobrá, musia to začať ľudia cítiť. Musíme sa zaoberať problémami štátnych spoločností, regiónov, zvýšením zamestnanosti, ale hlavne ja si myslím, že musíme sa zmeniť myslenie. Nie všetko a nie každý je zlý. A táto depresia a toto negovanie, ktoré naozaj ide ruka v ruke celou spoločnosťou, musí raz skončiť, pretože potom idú na povrch ľudia, ktorí nedávajú žiadne riešenie, len kritiku a ubíjanie. Viete, ešte raz sa vrátim, aby som v predvianočnom období v parlamente počúval od opozičného politika, že skapeš, tak prepáčte, do takého stavu sa táto spoločnosť dostala. Je tam ešte množstvo podotázok, ale rovnaká otázka pre vás, pán Sulík. Ako sa máme na Slovensku na konci roku 2016? No, je pravda, že ekonomické výsledky boli už aj horšie v minulosti, ale to, čo ja vnímam a cítim, je také obrovské znechutenie u ľudí a nesúvisí to možno priamo ani s materiálnou situáciou, ale práve s tými kauzami Gorila 5 rokov sa vyšetruje, alebo 4 a nič. Ešte aj ten šéf toho týmu znechutenia odíde. Kauza Bašternák celé leto, však sa to tu tiahne 7-8 mesiacov a premiér povie, minister vnútra má majú plnú dôveru. Paškoví synovci, čo zmlátili toho človeka, ešte aj jeho priateľku dokopali, tak oni zrazu, sudca to vráti kvôli. Toto strašne znechucuje tých ľudí, taká tá bezmocnosť, že tu jednoducho človek ničoho nedomôže. Preto ja napríklad plne podporujem snahy prezidenta dať na ústavný súd sudcov, ktorí by v tomto mohli byť razantnejší. Ja teda mám plnú dôveru v pána prezidenta. No a teraz už keď si človek myslí, že fakt akože všade sa to valí, korupcia na každom rohu a nič sa tu nevyšetruje a človek si myslím, tak aspoň to ministerstvo zahraničných vecí, že tak aspoň tam to funguje a bum, agentúra EUKA. A pritom tam nejde o nejaké že brutálne milióny, ale to pre mňa osobne také sklamanie, že ešte aj tam. Ešte no aj ten teraz, lajčak keď vám to pani vrátim cez slova Andreja Danka, prečo vidíte všetko tak negatívne, pán Sulík? No ale však to sú fakty. Gorila toľko rokov nevyšetrená, Bašternák sa tu tvárime, že nič sa nestalo, Paškový syn, že to ja si nevymýšľam, ja nehodnotím nejaké udalosti, ja len opisujem tie udalosti. To, že sudca vrátil spis, respektíve odmietol žalobu, alebo neviem presne, aký je tam ten odborný termín, však to je holý fakt. No a potom príde pán Danko a povie, ja teda sa rátam k novej generácii politikov, ale
v podstate, keď si tak pozriem niektoré jeho kroky, tam večera bez jedla za 80 000 pre nejakých 300 papalašov. Alebo nominácie na ministerstvo obrany. To bude presne tak isto pokračovať. A samozrejme tých ľudí budú to robiť tým istým štýlom, len áno, súhlasím s vami, budú mladší. Tí noví budú mladší. Pán Danko, tak toto je... Viete, pán Sulík, je advent, ale takéto podpásovky si od vás naozaj vyprosím. 80 000 nebola večera bez jedla. Chcem vás poprosiť, aby ste si zobrali a keď chcete, vás pozvem do Národnej rady a ukážem vám položku po položke. Ja si stojím za tým, že to bola najlačnejšia večera, mala sprievodný program a v prepočte na jedlo to vyšlo 50 per alebo koľko bolo deklarovaných eur. Prepačte, ja som im nemohol naozaj podávať langoše. Po druhé, a vy by ste možno im podával langoše aj s Matovičom, pretože to je váš štýl politiky. Po druhé, spájate jablka s hruškami, ale viete, aký je rozdiel mňa, nového politika v politike? Ja som naplnil z tých vašich brožúriek x veci. Už nie sú daňové licencie, zníženia daň z príjmu, paušálne výdavky pre živnostníkov. Viete, čo je politika? Politika je sa s ľuďmi vedieť spojiť. Nie ich urážať, ako to robíte vy alebo pán Matovič. A vtedy dosiahnete výsledky. Ja sa teším z tých Intercity dneska na stanici. Ja sa teším z ich vecí. Ja mám 80% svojej brožúrky naplnené. Vy môžete písať brožúrky celý život, nikdy ich nenaplníte, pretože neviete ľudí spájať. Pán Danko, teraz vám do toho, ak dovolíte... Aspoň máte odkiaľ opajcovať. Ja som mal brožúrku skôr daňovú ako vy. Vy ste ešte mali inšpiráciu. Ešte jednu vec. Ja som mal svoje daňové veci skôr ako vy ste napísali. Pán predseda, tak ste súčasťou vlády, tak je logické, že plníte sľuby. Jasné, keď je súčasťou vlády, ale... Ale neklamte. Pán Danko, ale v čom klamem, prosím vás pekne? Veď ste demagogickí klamári. Fúha. Prosím pekne, ja som demagogický klamár. Áno. Klamal ste teraz troch vetia. Áno, uvedomujem si, čo hovoríte. A vy mne zároveň vyčítate, že ja urážam ja a v druhej vete mi poviete, že som demagogický klamár. Viete čo, ja už niekedy na takých ľudí ako vy, ktorí ma zavolajú na večeru, ako to bolo 2 týždne dozadu, a mi hovoria o priateľstve, o väzbách, alebo jeden z vašich lídrov, ktorý mi kričí, že skápeš a volá ma v lete na to, že ma presvedčí, ako môžem byť premiér. Na to už nemám. Vy iné rozprávate pred kamerami, iné hovoríte, ešte raz, iné hovoríte predseda Národnej rady mi nepovie, že som demagogický klamár za to, že som spomenul vaše nominácie na ministerstve obrany. Iné hovoríte 4 oči, iné hovoríte za chrbtom. Strašne dobre, že vy neútočíte. To je fakt dobre, že vy neurážate. Ja hovorím pravdu, pán Sulík. Takže urážky vo vašom ponímaní, keď urážate vy, tak hovoríte pravdu. A keď ja poviem, že dali ste teda veľmi pofiderné nominácie na ministerstve obrany, tak som demagogický klamár. Vy ste dali x pofiderných nominácií vrátane. A vy si tak aj uvedomujete, čo tak rozprávate? Áno, ale ja už dneska nemám naozaj... Poďme konštruktívne k debate. No, skúsme. Na toto zlo, ktoré vy produkujete... Zase s tým zlom začínate, pán Danko. Som veľmi rád, že ste sa tu stretli. Dobre, poďme to posunúť ďalej. Pán Danko, to, čo hovoril prezident, hovorí Richard Sulík. Prezident sa pýta, že ľudia sa ho pýtajú, kedy nám konečne začne fungovať štát. Vy máte... Aký na to názor? Keď prezident hovorí, že máme nízku dôveru v štát, že štát funguje dobre, máme nízku dôveru v spravodlivosť. Vnímate to podobne? Je to problém z vášho pohľadu ako predsedu parlamentu a predsedu jednej koaličnej strany? Ale samozrejme, že je to problém. Veď štát nefungoval. My sme štát za 26 rokov neposunuli. V každej oblasti sa štát oslabil. Dnes vrátim sa k tým vlakom. Otázka. Budeme prevádzkovať stratové vlaky? ŽSSK má 5000 ľudí zamestnaných, ešte 2500 súvisia s prácou na nej. Čerešničku na torte si zoberú nejaké žlté vlaky, my si zlikvidujeme tú čerešničku Intercity vlaky a otázka našich novinárov je, že či sa oplatí prevádzkovať stratové vlaky. Samozrejme, že štát musí lepšie fungovať a sa zmeniť. Štát musí mať väčšie kompetencie, musí byť silnejší. Ja som strašne rád, že budúci rok urobíme zákon o energetických podnikoch, kde centralizujeme podiely v štátnych podnikoch, aby sa neprivatizovali. Ja som rád, že štát ide silnejšou rukou v školstve. Že sa tu bavíme o štátnej sieti nemocníc, o ďalších vecí. A čo tá spravodlivosť, pán Danko? Ešte ja hovorím. A ruka v ruke s tým spravodlivosť musí prísť fungovanie štátu. Spravodlivosť sa ale nedosahuje tým, že budeme stále negovať a útočiť do seba. Musíme hľadať systémové riešenia. Ja vnímam vyjadrenie pána prezidenta. Áno, veľmi dobre pomenoval problémy a veci, len chýba tomu tá praktická časť a ten prístup.
Pokiaľ mám brať vystúpenie prezidenta ako dobrý PR rozhovor, tak je to super. Len mi chýbajú riešenia a praktický prístup. A ja dnes hovorím o tom, že tie riešenia prináša parlament alebo žitie v koalícii, zmena zákonov. Máme nový exekučný poriadok, ktorý pomôže zadlženým ľuďom s osobnými bankrotmi. Presadili sme daňové licencie, o ktorých môže Saska len snívať. Môžeme hovoriť o x veciach, ktoré musia ľuďom zlepšiť život a fungovanie štátu. Ale na to musíte získať väčšinu v parlamente a musíte získať ľudí aj nejakými ústupkami. To sa nedá len žiť spôsobom, že každého urážať, používať ho vtedy, keď s ním chcete spolupracovať a vtedy, keď sa vám hodí do koalície, sa mu líškať a nebudovať žiadne vzťahy. Ja som naozaj aj mierne z týchto vecí v šoku, pretože ja si to vyprosím, aby mňa Matovič v parlamente neustále mimo kamier, aj pred kamerami urážal, ako ja skapem, ako neviem, čo mi bude. Niekedy tomu človeku vo funkcii, ako som ja, musia poľaviť aj nervy spôsobom, že teraz poviem pravdu aj vo vzťahu k pánovi Sulíkovi. Iné rozprávajú, iné konajú. Veľmi často hovoríte o pánovi Matovičovi. Neprídete si to s ním vydiskutovať do televízie, pán Danko? Ja s pánom Matovičom nemám o čom diskutovať, pretože ten by tu len škriekal, ani nerozumie, čo je DPH, HDP. On vie akurát zo svojej strany posielať peniaze do svojich novín. Takže neprídete, lebo chcel som vás pozvať, takže asi to nemá zmysel. Dôvera, spravodlivosť, pán Danko, tomu ste sa ale vyhli. Tam napríklad sa vrátim k včerajšiemu snemu Smeru. Nevadí vám, že Robert Kaliňák je stále ministrom vnútra, keď ste členom koalície? Dôvera, spravodlivosť. Ja som ako správny Babelec, tam strká hlavu do piesku. Ja som z Babelec? No tak jasné. Však každý riadny chlap by sa ozval a povedal, že človek ako Kaliňák nemá vo vláde čo hľadať, ale nie, vy strčíte hlavu do piesku, skáčete do mňa, urážate mňa, ale na Kaliňáka nepoviete pol slova. Počujete, minister vnútra vyšetrovaný pre majetkové podvody a vy nič. Dobre. Toto robia z Babelci, pán Danko. A vy ste keď sme pri tom, že hovoríme pravdu. Dobre, ja by som rád... Počkajte, pán Sulík, nech pán Danko odpovie, že či mu neprekáže, že... Trikrát neodpovedal, zase sa budem len krútiť ako had. Ale chcem to ešte raz skúsiť. Zabíjame čas zbytočne. Do koho urážate, pán Sulík? Nič, ja sa s vami nebavím, ja sa bavím tu s pánom moderátorom. No, nie, ale vám hovorili, že ste držal balóniky a potom ste rozbil vládu. Dobre, ja by som sa takové spovedať, že Robert Fico sa vyjadril. Nereagoval pán Danko, vydržte chvíľočku. Chcem vedieť, či nebude Robert Kaliňák minister vnútra. Je to problém na konci tohto roku, alebo nie? Ja som povedal, že SNS nominovala 3 svojich ministrov. Ja pána Bašternáka nemusím a pokiaľ urobil tie veci, o ktorých sa hovorí, nech znie v base. Ale nebudem tu ja v médiách obviňovať kohokoľvek a kdekoľvek spôsobom a posudzovať. Ja stojím za svojimi ministrami, musím rešpektujem ministrov každej koaličnej strany, nebudem tu robiť kádrováka a ja si nikdy nedovolím to, čo si dovolia niektorí opoziční lídri, hodnotením kohokoľvek. X prúserov bolo za Daniela Lipšica, X prúserov bolo za ministrov, ktorí tu boli z iných politických strán. Ja si toto nedovolím robiť. Mňa zaujímajú výsledky mojej práce, získal som 8,5%, snažím sa nesklamať mojich voličov, uvidíme, čo donesú najbližšie voľby. Ak si národ bude želať zmes týchto ľudí, ako je pán Sulík, Matovič a všetci ostatní, aby riadili štát, možno, že si to asi treba vyskúšať. A chvíľu to vyzeralo, že budete spolu v koalícii. Však vtedy som bol zlatý, milý, zmenený a už keď som povedal teda, že asi s pánom Matovičom sa nedá, no tak odtedy som len zlý a najhorší na svete. Pán Danko, otázka, tak položím ju takto. To, že Smer urobil také personálne zmeny včera, aké urobil a neurobil možno to, čo sa očakávalo, v istej časti spoločnosti poviem, neohrozuje to dôveryhodnosť celej vlády vo finále? A máte vy pocit, že som člen Smeru a mám hodnotiť? Ale ste v koalícii. Ale ešte raz. Ja mám politickú stranu svoju, SNS, ktorú reformujem a snažím sa s ňou robiť pokroky v naplňaní programu. Ja som nie člen ani pionierskej organizácie, ani mládežníckej organizácie Smeru. Ja robím svoju politiku a naplňam svoje vízie. Takže neviem, prečo by som ja mal hodnotiť výsledky Smeru a ich snemu. Ja musím výsledky každého snemu, a to bol aspoň snem, lebo keď má Saska snem, to je 120 kamarátov a Matovič, to sú 4 rodinní príslušníci, tak tie výsledky snemu sa rešpektujú. Pán Sulík, nie je chyba, že ste odišli do toho Bruselu po voľbách, že nezostávate viac menej takým tým naozaj hráčom na slovenskej politickej scéne? Akože nie je chyba, že som neostal v Národnej rade? Tak nejak. Pod týmto predsedom? To
To nemyslíte vážne to? Tak, to už Ale povedzte, dovolte čo mi si o tom povedať myslíte jednu vy. vec, Vy si čo ktorá dovolíte? ja sa teraz bavím s moderátorom. Ale mňa neurážajte, pán Ale Sulik. zase, ako som vás zaražil, ja sa tu A bavím... prečo mi potom telefonujete a líškate sa mi Viete, čo non-stop má- na spoluprácu? Pán, Jak, čo vy ste z mesiaca spadol? Alebo čo Pán vy tu Sulik, vy ste rozprávate? strašný klamár, ale strašný klamár. Strašný klamár Pán ste. Danko, necháme vyťahnuť od Ešte raz. operátora A už teraz, hovoriť, ešte kto raz. kedy komu volá? Pán Sulik, dúfam, že ideme slušne debatovať a že ešte raz Necháme poviete mi, vyťahnuť že som mal... hovorí, kto kedy komu Môžeme v volal, kľude pán Danko? kedykoľvek Dobre, čo to vyťahnuť. nemá počkajte, zmysel. tak o čom teda telefonujete? Už nás do toho zasvedce. No takto, ja som sa s pánom Dankom stretol asi pred dvomi mesiacmi alebo pár týždňami na základe telefonátu od pána Danka. Vy ste mi Pán volali. Sulik, Vy ste mi prosím volali. vás, Však ja už tak by ma som nechajte. vás v živote Tak ja poviem nekontaktoval. teraz V živote moju by som verziu. Však vás neskačte mi do ako reči. človeka Však ja ma nechajte nekontaktoval. Pán dohovoriť. Danko, počkajte teraz. Volali ste mi, Potom pán poviete, ako to Danko, máte vy. ste sa pýtali ma na nejaké prieskumy, nejakú plnú hlúposť, ale vy ste volali mne a už jak sme teda telefonovali, tak teda ja som spomenul to stretnutie, ktoré vy ste niekoľkokrát spomenali v relácii v tej, čo sme boli druhýkrát na TA3. A to, čo sme sa potom jedenkrát stretli na poháre vína, tak to bolo primárne z vašej iniciatívy. A k obsahu teda nebudem toho stretnutia nič hovoriť, ale jedna vec, čo hovoril z toho rozhovoru vy a pán prezident, že teda pre mňa sa vyjadril, že prezident je plne v rukách svojich poradcov. No, je to ďaleko lepšie ako premiér, ktorý je plne v rukách svojich oligarchov. A toto je to obrovské znechutenie našej spoločnosti. Tu nejde o to, či HDP rastie o 3% alebo o 5%. Tu ide o to, že premiér je plne v rukách svojich oligarchov. A tento pán tu je jeho nástupca. To behom niekoľkých rokov samozrejme príde k masívnemu presunu voličov od Smeru k SNS, akože teraz dochádza. A to preto, lebo samozrejme Fico je opotrebovaný, unavený, príliš veľa korupčných káuz. To isté, čo sme posledných 10 rokov zažívali s Robertom Ficom a jeho stranou Smer, budeme v dohľadnej budúcnosti zažívať s pánom Dankom a jeho stranou Beriete ako SNS. hotovú vec? Vy Už sa sme tam poprvé, nechcete sa ale snažiť, počkajte, aby veď to prešlo k vám napríklad? SNS, samozrejme sa o to snažiť budeme, ale my sme pravicová strana, nie ľavicová. Ale viete, SNS nie je nepopísaný list. Však pamätáme si na tie obrovské korupčné škandály, ktoré mala SNS. Ale chceli ste s ňou vládnuť. Pán Danko bol vtedy podpredseda tej strany a Jan Slota bol predseda a tí ľudia tam, oni tam vlastne všetci ostali. To je len A to nová, vám v marci pekná vám to nevadilo? tvár. Veď chceli ste Ja s ním vám vládnuť. odpoviem aj na vašu otázku. Pán Danko, len nová, pekná tvár, ktorá stále rozpráva o nejakej hrdosti a slušnosti, a teda, že je mladý, pritom uráža rovnako, však máme to dnes na zázname, začal, a s veľmi tvrdými urážkami. A toto, čo zažívame dnes so Smerom, budeme zažívať v budúcnosti s SNS. A teraz vašej otázke, že chceli sme s nimi vládu. Áno, chceli. Ja to aj nevylučujem do budúcna. V podstate naďalej platí, že odmietame Smer a Kotlebu a potom jednoducho, viete, nemáme na výber akýkoľvek. Mne tiež budú ľudia z Progresívneho Slovenska milší partneri ako pán Danko, ale keď nebude iná možnosť, tak nevylučujeme tieto koalície, i keď sa im budem vyhýbať. A to je jedna vec. A druhá vec, posledná, už končím, že pol roka dozadu, alebo 3/4 roka dozadu, jak táto vláda vznikala, a ja som patril tým ľuďom, ktorí pánovi Dankovi uverili, to jeho hrdo a odborne a slušne. Ale za posledných 9 mesiacov, keď si to pozriete, ledva tu začala dnes debata, ja spomeniem nomináciu na ministerstvo obrany, bum, demagogický klamár. To je slušne, pán Danko? Toto je slušne? Dobre. Nemyslíte vážne? No, tak ja vám niečo dneska poviem. Ja som vyrastal v malom meste a v dedine. Ja som V Revucej. Ja som není naučený. Tam, kde je lesostav Revúca, Áno, tam, kde je lesostav Revúca ste? Ešte menšie, Áno. kde sa volá Kopráš. Čo? Keby som sa tak správal, Kopráš? Keby som sa tak správal na dedine, tak som stále modrý. Preto je rozdiel vyrastania na dedine a meste. A ja vám teraz niečo poviem tu exkluzívne. Radšej odídem z politiky, ako s ľuďmi, ako ste vy a Matovič, aby som vôbec niekedy sa dozastol, pretože vás to ani nezaujíma. Vás nezaujíma, aby ste naplňali programy, riadili štát. Vás to naujíma rozbíjať. Vy ste si vymysleli projekt, že ste zistili 120 kamarátov, ako sa dá od štátu vycúcať peniaze. Potom pokračoval v tom Igor Matovič.
Nikoho nezaujíma, kde tie 7-8 miliónov rozpúšťate na rodinné firmy. Vy ste len rodina One Man Show. Počkajte, čo to Vy ste hovoríte? Počkajte, zastavte. Igor Matovič, Toto kde je ďalšie rozpúšťa svoje A hovoríte veci. o Saske? Hovoríte o Saske? Saska konkrétne, kde púšťa peniaze, informácie neriešim. Akože Saska rozpúšťa peniaze na rodinné firmy? Pán Sonik, Danko? hovoril som o pánovi Matovičovi. Môžem vás nechať... Môžem vás nechať... No ale nemôžete tu mi rozprávať, že teraz vám hovorím jednu peniaze vec. na rodinné Ešte firmy. raz to opakujem verejne. V živote s vami nesadnem do relácie a v živote s vami v žiadnej vláde nebudem. Radšej si svoj život nebudem kaziť, ako niekedy s vami vládnuť, pretože vy by ste vlády len rozbíjali. Toto robil ale Fico. Nie. Aj robí. Fico so mnou ale... tiež je príliš zbabelý na to, aby si sa mnou sadol do telky. Presne toto. Ale Ďalšia veď sa to paralela. nedá. My musíme robiť. My nemáme čas sa s vami kriklúňmi a rozbíjačmi zožierať. Dobre, to ste mi nahrali teraz, pán Danko. Ale naozaj to človeka niekedy nebaví. Však Kto tu ešte nekričí na tej našej politickej scéne? Vy hovoríte o Matovičovi, Robert Fico hovorí o novinároch, vy hovoríte o Robertovi Ficovi, Igor Matovič hovorí o celej koalícii ako o zlodejoch, ak to teda môžem parafrázovať. Všetci kričia. Paradoxne, tí fašisti sú najtikšie a robia si svoje a čakajú na to, kým sa tu všetci vy dohádate. Včera sme zo snemu Smeru počuli, že koniec politickej korektnosti. Tak evidentne takto nejak to vyzerá. Už ste si to všetci osvojili do dôsledkov. Prezident vás vyzval v správe o stave republiky, urobte hrádzu fašizmu. Čo robíte? Hádate sa od volieb v kuse všetci. Fašisti sú ticho a stále čakajú, koľko hlasov budú mať v ďalších voľbách. Toto je hrádza proti fašizmu? Páni, prepáčte. Toto je... Už naozaj nikto nehovorí s pokorou, ticho, čo tu treba zmeniť a riešite vlastné ega. Teraz nehovorím o vás dvoch, ale mám tu s tým každotýždenné pomerne intenzívne skúsenosti. Teraz je kto je na rade s odpoveďou ako prvý. No, poďte vy. No, pozrite, budem hovoriť za seba a za SAS, tak ja teda si nemyslím, že by sme sa furt len s niekým hádali. Naopak, však bola to SAS, ktorá si doniesol, sme víziu predstavili. Teraz 18 vylepšení volebného systému, keď vidím, ako ide táto koalícia veľmi neodborným spôsobom ničiť volebný systém, tak práve, že si myslím, že SAS predkladá návrhy, odvodový bonus, tretie vydanie a tak ďalej. Nemyslím si, že my sa hádame. Ja tiež nesúhlasím s mnohými vecami po tej formálnej stránke, ktoré robí Igor Matovič, ale nemyslím si, že toto sa týka SAS. Myslím si, že práve, že my vystupujeme odborne a predkladáme riešenia. V parlamente, áno, ste v rozprave aktívni. Napríklad naozaj... v parlamente, ale aj mimo parlamentu. Však si pozrite, ja mám posledné naše články, tlačovky a tak ďalej. Ale teraz ste prirovnali Kotlebu, že Kotleba je ticho. Však pozrite si ho sem do relácie, potom ani on nebude ticho. Viete, keď ho sem nikdy nepozvete, tak potom ako jasné, že je ticho. No tak potom nemôže tu u vás nič povedať. S ním príde diskutovať. No, ale to už je potom druhá otázka. Len nedá sa to úplne porovnať, keď si sem zavoláte dvoch politických kontrahendov a začneme sa teda baviť. Samozrejme, že však aj vaša relácia žije z toho, že dochádza k akejsi konfrontácii názorov. Dnes to aj dochádza. Na tom teda v zásade nie je nič zlé. Samozrejme, nemôže tá diskusia začať obvinením, že demagogický klamár a pokračovať potom tvrdeniami, že SAS rozpúšťa milióny cez rodinné firmy. Ale pokiaľ sa to bude zakladať na faktoch tá debata, tak je to len dobré, Pán keď Sulík, ale dochádza skôr k ide o to, kontroverzným že či, postojom. ako Lucia Žitňanská hovorí, že tá deliaca čiara že už nie je medzi pravicou a ľavicou, ale medzi demokratickými stranami a tými, ktorí de facto liberálnu demokraciu chcú ohroziť vo svojej podstate. Čiže či proste ten politický súper nie je pre vás všetkých niekde inde v tejto chvíli? Ja súhlasím s tou prvou časťou, že to delenie na ľavicu a pravicu, a vidie to aj na terajšej vláde, nefunguje, respektíve nemusí vždy fungovať. A áno, jasne, treba sa zaoberať tým, že prečo Marian Kotleba vyrástol tam, kde vyrástol, súhlasím s vami, ale je dobre potom ale aj vidieť tie obrovské mnohomiliardové škody, ktoré spôsobila strana Smer, alebo vidieť to obrovské znechutenie v spoločnosti, keď nič sa tu poriadne nevyšetrí, nič, a koaličný partner, pán Danko, strčí hlavu do piesku a povie, že ja by som, ale no akože kde ja by som kritizoval Kaliňáka, vyšetrovaného. A posledná veta, pán Danko, vy ste povedali, však aj za Lipšica boli kauzy. No, zrejme nejaké boli, ale nestalo sa predsa asi nikdy, že minister vnútra bol vyšetrovaný svojimi priamymi podriadenými pre majetkové podvody. Toto je to, čo robí z tohto prípadu takú tú nechutnú, hnusnú kauzu, že minister vnútra vyšetrovaný pre podvody, premiér býva v byte
zrejme daňového podvodníka a my sa tvárime, že to je v poriadku a ideme pozývať 300 papalášov na večere za neviem koľko 100 000 eur a sa usmievať, a všetko je v poriadku. A potom sa len prekvapivo pozrieme do štatistiky a zistíme, že sme druhý od konca, čo sa týka korupcie. Tie večere tam pliesť do toho, je to teraz ten argument, ktorý je... Počúvajte, ja som rok aj štvrť šéfoval Národnej rade, viem pomerne presne, že asi o čo tam ide. A toto by som v živote nespravil. Mňa to... Oveľa väčšie milióny sa rozkradli, samozrejme pravidelne, ale mňa táto kauza alebo táto skutočnosť vyrušila preto, lebo za nejakých 78 plus 37 000 zorganizovať večeru, to je niečo, mne by to srdce nedovolilo to urobiť, aj keď to nie sú moje peniaze, ale štátne. Pán predseda parlamentu, čo hovoríte na to vy, že kde sú teraz tie deliace čiary a prečo demokratické strany sa nevedia jednoducho ako keby zorientovať v tom, že kto je ich naozajstný super v tejto chvíli? Presne tá komunikácia. Viete, teraz by som mohol hovoriť o 14 000 za poličky a knižnice a hlúposti, ale tam nás práve chcú dostať. A potom naozaj sa dostávate do stavu, že sa aj do tej politiky dostanete a aj začnete už veci meniť a zistíte, že čo sú to niektorí ľudia, ktorí pred kamerami rozprávajú iné, 4 oči iné, ako keby v politike naozaj vládlo veľké chrapunstvo z hľadiska niektorých lídrov v opozícii, ktorí sa naozaj snažia len vás dostať na tú nižšiu emočnú vlnu a im sa podarí. Ja sa dnes netajím tým, že áno, som rozladený z toho, pretože ja by som radšej naozaj diskutoval o odborných veciach, ktorých sa cítim doma, o tom, čo sa nám podarilo. Máme vynikajúci zákon o športe, prvýkrát sa dohodol pomer hokeja a fotbalu a iné zväzy. To sú veci, ktorým ja rozumiem. Ja sa neviem tak hádať dobre ako pán Sulík alebo Matovič. Ja neviem to tak nadávať. Ja prejdem potom do stavu, že sa zatnem a poviem niečo také, ako som povedal. Ale ja vám garantujem, že si za tým stojím. Prečo je taký stav? Lebo v spoločnosti sú také potmehúcké, neustále provokácie, negativistické informácie. Veď to je to najľahšie dnes ľuďom povedať. Ľudia, nič sa nezmení. Ste frustrovaní a títo, oni sú kradnú a všetci ostatní to zmenia. Hovoria to z nejakej skúsenosti. Ale ešte raz, ja som takisto váš rovesník. Ja tomu rozumiem. Som bol 15 rokov advokát. Zastupoval x ľudí. Videl nefunkčnosť súdov. Videl som nefunkčnosť polície. Videl som veci, ktoré som chcel meniť. Viete, aký je to super pocit sa dostať niekde a vedieť veci meniť? Vedieť naozaj tým zákonom tie nešťastné, ja neviem, veci, ktoré ľudí trápia, meniť? Ja som za to Bohu vďačný za túto skúsenosť. Ja sa tu netrasem byť ďalších 100 rokov v akejkoľvek koalícii vláde, alebo aby o mne niekto rozprával, jak po Robertovi Ficovi príde Andrej Danko a ďalšie. Môžem vás ubezpečiť, že toto nie je priorita. Nie je to náš cieľ. Nie, to je vaša pravá tvár. Ešte, pán Sulík, ale vidíte, ako môžeme vedieť normálne rozprávať a debatovať, keď sa nedá debatovať o veciach, ktoré ľudí zaujíma. V adventu nedelu sa tu hádať a nerozprávať o veciach, ktoré ich budúci rok čakajú. Ako im pomôžeme, naozaj, ako Slovensku pomôžeme s ochranou pôdy, ako sa zdvihnú dávky pre slobodné matky, ako budeme robiť na zvýšenie miest. To sú veci, ktoré ľuďom pomôžu. Ako sekneme na energetické podniky, aby nedochádzalo k zvýšeniu a zneužívaniu postavenia súkromníkov, ktorí sa dostali do tých energetických podnikov, ako je EPA a GNT. To sú veci, ktoré sa dajú... A ako vyriešite kauzy napríklad? Ešte raz. Systémovými zmenami, prístupom, zlepšením nezávislosti fungovania polície, debatou o tom, ako vyberať prezidenta policajného zboru. Ale na to, aby ste niekedy mohli všetko meniť, by ste raz museli mať stranu a 76 poslancov. Keď máte 8,5%, môžete meniť niečo, čo ja hovorím, že ja svoju brožúrku musím vytlačiť novú, som splnil. A o tom sa vám snažím povedať, veď vy nezmeníte tým, že sa upálite alebo budete kričať proti každému niečo okolo seba. Viete, čo nesmiete chytiť? Negativizmus, pesimizmus, nesmiete skloniť hlavu a musíte neustále veriť, že niekde tam je cieľ. To by som povedal aj taký odkaz v rámci toho debaty. Neverte tým všetkým negativizmom okamžite. Zamýšľal ste sa, že politici sa hádajú. Aký je prístup médií k politikom? Kam nás dostávajú? 3 dní som mal váš štáb v Arménsku, nevidel som jednu reportáž o tom, ako sme uspeli, aké sme mali ďalšie veci. Aký je vzťah verejnoprávnych médií
a politikov, predstaviteľov štátu. Ja som počul, aký je štát vo ďalší? chvíli, keď ste kladli tam vence a spomínali ste na tú genocídu, tak ja som to počul v rozhlase o jednej v našich správach. Ale hovorím ja teraz o televíznych novinách, keď sme tu mali 27 lídrov európskych štátov. Mal som s vami reportáž, ale takisto som nevidel tie sekvencie. Ale hovorím ešte raz. To bola relácia, ktorá sa vysiela. My sme toľko predsedníctvu venovali priestoru. Teraz sa ja musím zastať ale svojej v dobrom, že tu sú ľudia, ktorým nikto nepoďakoval za to. Tu boli stovky kameramanov, produkčných, hoci koho k dispozícii, môžem vám povedať jednu aby sa vec. všetky tie samity vysielali. Nie, že tu do celého sveta. Dobre, môžem povedať jednu vec. Keď sme odovzdávali ceny športovcom, povedal som, že v podmienkach, aký robia ľudia v RTVS, je obdivuhodné, čo dokáže RTVS prenášať a robiť. Ja tých ľudí, ktorí ste tu, milujem a urobím čokoľvek preto, aby sa podmienky aj ľudí, ktorí tu pracujú, zlepšili, lebo naozaj v podmienkach, akých ste, nie je to dôstojné. Ale keď je znova potom to komunikované, že ja by som chcel RTVS ovládnuť alebo ovplyvňovať, nie je to pravda. Moja podstata je, že počkáme na nový manažment, ktorý 4 roky, dúfam, príde a bude hovoriť o tom, ako ďalej s verejnoprávnosťou. Ale len som sa dotkol vzťahu médií a politikov. Nemôže stále byť novinár, ako sa ma spýta redaktor z Jojky teraz na stanici. Ja budem dnes taký otvorenejší. Kedy sa, pán Danko, vzdáte limuzíny vládnej? Lebo ako papaláš máte vládne. Tak som povedal otvorene. Spýtajte sa, kedy pán prezident Kiska prestane štvrtok lietať do Popradu a v nedeľu naspäť? Alebo že keď bude používať vlak, tak ja budem chodiť kolobežkou potom do Bratislavy do práce. A to si zase pamätáme, že Rudolf Schuster chodil vlakom a okolo toho vlaku potom musia ísť limuzíny, tak či tak. Toto ale asi taká nie je spoločnosť. Pán Danko, môžem sa spýtať, že prečo tým ICčkám prikladáte taký veľký význam? Lebo začali chodiť 2 vlaky dnes. A čo je na tom také? Môžem vysvetlím vám. ICčka sú tá najvýkladnejšia skriňa, to znamená najrýchlejšie spojenie v štáte. ŽSSK je štátna spoločnosť, ktorá má 5000 ľudí a práve tú čerešničku, to najrýchlejšie spojenie sme im odňali možnosť prevádzkovania. A dovolili sme súkromníkovi, ktorý sem nosí repasované vlaky, ktoré sú síce určite lepšie, pretože ŽSSK musí naozaj živiť x tisíce ľudí, zobrať tú čerešničku. A ten okamžite, keď sme my zrušili Intercity, zdvihol lístky, myslím, že na 18 eur. Preto tomu prikladám význam, že ak by to ďalej tak išlo, tak by ŽSSK prevádzkovali tie najstratovejšie prevádzky. Niekto si zoberie čerešničku, nejaký pán s pár sto zamestnancami a naše ŽSSK krachnú. Preto k tomu prikladám význam, lebo to má veľké súvislosti. Ja si neviem predstaviť, že by rakúske dráhy pustili súkromníka takým spôsobom, ako sme my to pustili na Slovensko. Preto tomu prikladám význam, že znova sa zodvila hrdo ŽSSK. Preto tomu prikladám význam, že mi zamestnanci ŽSSK dneska na stanici ďakovali, že znova môžu mať výkladnú skriňu. Aj keď majú teraz starší vagón, verím, že sa im podarí refinancovať s výnimkou ministerstva financií nový vagón. A preto tomu prekladám význam, lebo si myslím, že do Košíc by sme sa za 4,5 hodiny, ak nie za kratší čas, už mali v roku 2016 dostať. To by bolo na čase, len sa obávam, že rekonštruujeme tie tráty a ten vlak tam nikdy teraz, keď som vám to povedal, 4,45. máte pocit, že tomu nemám prikladať význam? A preto aj ten boj, aj to napätie, lebo to sa nerodilo taktom. To som si musel, viete, pán Sulík, aj trošku posypať popol, aj trošku vypočuť iný názor a urobiť koaličnú dohodu. Tak sa robí politika. Ale mne to chutí. Tak sa to urobí, tak sa to presadí, tak to pomôže východňarom, tak to pomôže Bratislavčanom do Tatier. Pán predseda, ak sa pýtate, že prečo sa spýtajú, že tie vlaky boli stratové, to bolo oficiálne odôvodnenie bývalého ministra dopravy. Rušíme ich kvôli tomu, že sú v strate. A ešte raz, keď máte spoločnosť, a tu sa môžeme už odborne baviť, ktorá má naozaj odpisov, ktorý má zastaralý majetok, má x mzdových nákladov, a niekto vám zoberie čerešničku a táto spoločnosť má milión iných nákladov, tak vznikne účtovná strata z tej prevádzky. A jasné, že niekto, kto príde s novým vagónom, zblbne ľudí na nižší lístok, aby zlikvidoval štátnu konkurenciu, musí ísť do zisku. Ale veď štát nie je len o zisku. Štát nie je vždy len o tom, že všetko bude ziskové. Štát musí plniť sociálne, zdravotné, dopravné funkcie, ktoré sú aj v stratách. No, nie je o zisku, lebo milión ľudí cestuje zadarmo a práve kvôli tomu v ICčkách potom chýbali tí ľudia, ktorí by za to platili. Ale pre Boha živého, chlapi, keď všetko na Slovensku zličíme, zlikvidujeme, viete, čo to tu bude? Že keď prídu takíto liberalisti do všetkého, že všetko o zisku, dopadne tento štát veľmi zlé. To sa nedá, aby pár kamarátov riadilo štát, aby tu ľudia, ktorým nejde vlastne o podstatu, aby sa všetko dávalo preč. Veď pre Boha živého, máme tu Dunaj, nemáme jednu loď výletnú ako Slovensko.
máme chovať letiska a nemáme vnútroštátneho prepravcu. X vecí, ja neviem, akože, či naozaj stále si myslíte, že ten argument len o tom, že všetko štátne zlé, a potom sa čudujete, že štát nefunguje. Počkajte, ale nehovoríte to mne, ja som to vôbec ale ešte raz, ale tak ste jeden z tých, čo sa nás pýta, prečo prikladáte význam Intercity? No, ste predseda parlamentu a vám, vy nie ste minister dopravy. Keby ste boli ministrom dopravy... Som predseda SNS. Dobre. Predseda koaličnej strany, ktorá mala takú brožúrku a ktorá si splnila x veci, ktoré si do tej brožúrky dala. Čiže dnes ste tam boli ako predseda SNS? Hovorím, bol som tam ako predseda SNS a keď som aj predseda Národnej rady, tak by som tam takisto išiel. Pretože som chcel vidieť ten vlak, ako ide konečne rýchly slovenský vlak z Bratislavy do Košic. Teším sa z toho. To mi už nikto nevezme. No skúsme načrtnúť takú víziu budúceho roka, páni, že ako sa nám bude na Slovensku žiť. Keď som sa vás na úvod pýtal, ako sa nám žilo tento rok, tak čo nám prinesie budúci rok? Možno, že aj z toho pohľadu európskeho, pán Sulík, pretože nás čaká séria veľmi zaujímavých volieb, asi aj talianske sa k tomu pridajú. Čo nám všetko môže priniesť budúci rok doma a v rámci európskeho kontextu? To je teda otázne, že či budú v Taliansku predčasné voľby, alebo či sa Zatiaľ len nejakým spôsobom vymení premiér. No ale môže sa stať. Niekoľko volieb bude, to je isté. Konkrétne Nemecko, kde možno k veľkým zmenám nedôjde, ale Holandsko a Francúzsko. A Francúzsko už teraz v marci sú ďalšie dve krajiny, kde to môže výrazne zamávať s tým establishmentom, ktorý sa zrejme odtrhol už dávnejšie od ľudí a potom samozrejme sú volení ľudia, ako je Wilders alebo Le Penová. No a uvidíme, ako sa k tomu postaví potom ten európsky establishment. Či oni budú naďalej tvrdiť, že všetko je na najlepšej ceste, viac integrácie a viac Európy, lebo toto je to, čo evidentne ľudia nechcú. No a čo sa týka konkrétne Slovenska, ja teda očakávam zhoršenie vzťahov vo vládnej koalícii, potom ako skončí predsedníctvo, že sa tam budú ešte viac hádať. Ale na druhej strane nemyslím si, že dojde k predčasným voľbám. Samozrejme môže dojsť, ale ja teda si to nemyslím. Najmä preto, lebo kšefty spájajú, viete. A oni si tak čiže už neplatí to, čo ste hovorili dobre tam v máji, rozumejú. alebo kedy, že po predsedníctve príde rekonštrukcia vlády? No áno, ale opäť to je niečo podobné ako v Taliansku. To, že vymenia premiéra, neznamená, že musí byť predčasné voľby. Čiže aj tu, hovorím, budú sa viac hádať. Môže aj dojsť tomu, Robert Fico zjavne unavený, opotrebovaný politik, okúkaný už, a on má zrejme toho plné zuby. A môže tam dojsť k nejakým zmenám osobným, ale teda personálnym, ale nemyslím si, že sa nájde 90 poslancov, ktorí si dobrovoľne skrátia volebné obdobie. A samozrejme, ak taká možnosť príde, SAS bude hlasovať za predčasné voľby, lebo táto vláda vznikla na základe veľkého klamstva voči voličom. Mám samozrejme na mysli tie dve bývalé akože pravicové strany. A preto SAS bude hlasovať za predčasné voľby, ak taká otázka dojde, respektíve také hlasovanie. To vyzerá, že sa na ne chystáte reálne. Viete čo, chceme byť pripravení, ale v našich úvahách väčšinovo prevažuje to, že najbližšie voľby budú 2020. No ale jasné, musíme mať nejaký plán B a nechceme byť zaskočení. Otázka je, čo spraví prezident Kiska. On sa teda, videli sme to, on sa odpovedí vyhol. To je vec, ktorá aj pána Danka zamestnáva. A keď teda vy ste spravili takú veľmi hrubú indiskréciu, pán Danko, že o nejakom súkromnom stretnutí ste nič sa začali vyťahovať, tak už to dopovedzme celé. Zaujímal vás samozrejme najmä náš postoj k predčasným voľbám, lebo sa bojíte prezidenta, keď ten vstúpi do politiky, aby ste mu to teda chceli nejak prekaziť. Už teda povedzme to celé. Ale považujem to za veľmi hrubú indiskréciu tu vyťahovať osobný rozhovor, ktorý ste iniciovali vy. Čiže vy dvaja ste sa rozprávali o predčasných voľbách? No, tak sme sa stretli a pána Danka toto zaujímalo. Tak dobre, ja som si myslel, že súkromný rozhovor, diskrétny rozhovor je diskrétny rozhovor, ale tak zjavne nie. Pri prvej príležitosti to začne pán Danko spomínať, tak v poriadku, tak už to povedzme celé. Čiže áno, toto ich zaujíma. Lebo totiž ono, zdá sa, že funguje to prelievanie medzi Smerom a SNS tých voličov. Poťažne, že Smer plus SNS majú vždy približne toľko isto. Ale práve, že Andrej Kiska to môže veľmi narušiť, aj napríklad rôznymi rečami o solidarite a takými až ľavicovými myšlienkami. Môže sa stať, keď on bude viesť stranu Progresívne Slovensko, a teraz to je čistá hypotéza, kde Ivan Štefunko, ktorý o sebe hovorí, že je lavičiar a tak ďalej, tak potom už môže
celý tento plán pána Danka prekaziť a zrazu sa môže stať, že to Progresívne Slovensko tu vyrastie ako partner. Čo samozrejme, ako strana, čo pre nás by samozrejme bol Čiže tak to veľmi skôr priateľný teda vnímate to partner. tak, že budúci rok bude o nejakých pohyboch na politickej Môže to byť scéne. veľmi zaujímavé, ale predčasné voľby teda nemyslím si, že kým dojde. Možno dá niekto nejaký návrh, ale tak dôležitých 90 hlasov. Čo, pán Danko, vy hovoríte, aký rok nás čaká v rámci Tak politiky? ja v prvom rade poviem, pán Kiska, že či pán Sulík, lebo už fakt som z vás unavený, že ja neukazujem SMS-ky, ani si neodkladám ani telefóny a o obsahe rozhovoru sa môžeme teda už, keď ste dovolil, baviť otvorene, čo bolo predmetom. Myslím si, že sa si dobre uvedomuje, že keby pán prezident Kiska prišiel, tak sa nemá percentá, tak ako ich nemala, keď bola sieť. Ja sa nebojím žiadnej politickej konkurencie. Ja by som bol možno aj vďačný za vstup prezidenta Kisku do politiky z hľadiska toho, že by podľa mňa strany ako SAS, Olano stratili voličov. Teda prišla by možno, že aj konštruktívna opozícia, po ktorej my zúfalo voláme, pretože naozaj vidíte, aj časť tej debaty sa dá baviť o odbornej veci a čas je znova len o osobných veciach. Ja sa verejne priznávam, neviem v týchto frekvenciách fungovať, pretože mám radšej prácu, mám radšej, keď ľudí počúvam a snažím sa im veci meniť a predvádzať zákony. Takže ja si nemyslím, že teraz treba riešiť, či voľby budú 2020. Ľudia si nás nejako zvolili, oni nám to zrátajú. Znova 2020 prídu voliči. Keď povedia teda, že sa stačilo 4,5, odchádzam aj ja do politického dôchodku. Keď povedia, že nám veria, alebo je ďalšia spolupráca v poriadku. Už dnes vám poviem, že naozaj radšej nebyť v politike, ako niektoré koalície vytvárať, pretože to nemôže fungovať. Pán Ako, je možné nejaká rekonštrukcia vlády, ako to spomínal Richard Sulík aj predčasom, že po predsedníctve sa tie vzťahy trošku uvoľnia? Ale pozrite sa, čo to ľuďom dneska v advent pomôže. Debata, že čo bude skôr, čo bolo skôr, ale ešte raz, to je jedna z možností. No tak život tu donesie a bude to tak. Ale to zase nezmení znova svet. Ako nám treba ešte, kým sa vláda nemení, presadiť veci, ktoré je treba budúci rok presadiť. Jednoducho treba naozaj pozerať, prečo tí ľudia v regiónoch trpia, prečo nevedia platiť elektriku, prečo sa trápia v okresoch, prečo mladí odchádzajú. Ja považujem za najdôležitejšie neskloniť hlavu. Pozitívne myslieť dopredu, čo je veľká námaha a naozaj veľmi citlivo aj po tých ťažkých mesiacoch, ktoré som ja mal tento rok, to vnímam, otázku zdravia a cti. A ja si nedám kaziť zdravie nejakými takýmito ľuďmi, pretože život je krátky. V každom prípade za najdôležitejšie považujem, aby v spoločnosti ľudia rozmýšľali pozitívne. Aby sme vedeli rozdávať lásku, pohľadiť sa, aby sme neboli farizei, každý deň ináč komunikovali, aby sme vyzdvihovali pozitívne príklady ľudí, aby sme sa tešili z vecí. Život naozaj zbehne ako lúsknutie. A to nie je len o urážaní, depresiách a negativizme. Ľuďom musíte dať víziu. Ja som v SNS sa zakázal hádať. Ja negatívne informácie im nedovolím medzi sebou komunikovať. To bola zmena komunikácia, to prinieslo body. A ja si myslím, že pred spoločnosť prichádzajú veľké výzvy, aby si ľudia uvedomili svoje hodnoty, aby sme sa učili z histórie, aj zo všetkých vecí, ale aby sme sa nedeptali v tom čase, kedy spolu žijeme. Lebo nás to všetkých zničí a zničí to Slovensko. Ďakujem, verme tomu teda, že ľudia budú mať čo najviac dôvodov pozitívne myslieť a to hovorím teraz úplne vážne, pretože sám si to želám. Ďakujem za veľmi zaujímavú debatu. Stretneme sa v tejto zostave ešte niekedy? Ja si myslím, že by to bol zbytočný čas. Ja prídem vždy, keď ma pozvete, ja sa mojich superov nebojím, čiže keď ma pozvete, prídem. Ďakujem pekne.